Priatelia, záhrada trávnikov sú ako na ihlách. Je už ten správny čas na zazimovanie, alebo sme to mali urobiť už dávno? No ak neviete, tak sa za vás opýtame našich obľúbených hostí. Jano Mečiar. Martin Čurda, sa mi normálne pletie jazyk. Martin Čurda, František Lašák, vítajte na štúdiu. Lebo si zistil, že si ešte nezazimoval, čo? No veď práve, ja nad tým teraz premýšľam, že či už som to mal urobiť, alebo ešte je čas, ako to je? Tak samozrejme, je to od regiónu závislé. Je pravda, že tu na jeho západe, na nížine a podobne na východoslovenskej nížine sme nič nezmeškali, ak sme to ešte nespravili. Dobre. V podstate aj v tých vyšších regiónoch, ak tam nie sú tie mrazy nejaké kontinuálne, tak je stále dosť času, pretože teraz to oni sa naozaj neriadia podľa kalendára. Riadia sa podľa dennej sumy teplot, podľa vlhkosti, podľa aktuálneho počasia. A keďže je teraz nejakých 10-15 stupňov, tak naozaj nemajú dôvod ukončiť vegetačné obdobie, nemajú dôvod ukončiť sezónu a stále ešte vegetujú, transpirujú. Tí na Lomnišťaku ale už mali mať zazimované trávne. Tam už je to iné. Ale keď môžeme, nemeškajme. Už je ten dobre, čas. Existujú nejaké dve fázy toho zazimovania. Poďme si tú prvú popísať. Tak taká tá prvá, taká tá počiatočná je o tom, že teda tú záhradu pripravíme na zimný spánok tým, že zrežeme na odkvitnuté súkvetia, zrežeme trvalky, kvitnúce kry, ktoré doteraz ešte kvitli. Odstraníme tým pádom časti rastlín, ktoré rastlina nebude potrebovať a ktoré by aj tak postupne odumreli alebo by teda nerobili dobrotu. Čiže by mohli byť nejakým ohniskom nejaké nákazy. Ono, tá rastlinka alebo tie mäkké kry alebo tie trvalky, ktoré teda na novo vyrašia, samozrejme znova ten cyklus opakujú, čiže oni si tie prírazky do nejakú doberú. Čiže neublíži im to, keď to len tak halabala krížom karážom začne strihať? Má to svoje pravidlá, ale... To, halabala, skôr je o to, že aby nešli moc nízko, aby sa naozaj tie rastlinky viac neublížili, ako jej pomohli. Aha. Musíme vytvoriť takú narazníkovú zónu, keď ešte niečo z toho, čo sme odstrili ešte omrzne nižšie, potom to osedíme definitívne, ale to až na jar. Inak povedané, môžeme teraz napríklad rezať obľúbené levandule, ale nemali by sme ich rezať nejako radikálne, lebo predsa ešte ten mráz môže poškodiť nejaké výhony a my potom môžeme na jar urobiť taký opravný rez a zrezať ešte lepšie. Takže to nemôžeš prejsť s kosačkou, Janko. Na úroveň zame, to nie. Prípadne krovinorezom. No, krovinorez je inak najpraktickejší. Čo ďalej? Nastieľame také tie citlivejšie druhy, čiže polodrevité kry. V nížinách túto, v južnej časti Slovenska, dokonca už vie prezimovať aj rozmarín, ktorý sa vie rozrásť na pekníke, takže ten treba napríklad chrániť. Citlivé rúže, nastlať. Treba chrániť rastliny pred tým, aby teda vymrzli úplne na kompletku, pretože rátame s tým, že keď aj prídu nejaké tie mrazy, ktoré budú brutálne, tak vedia sa tie rastlinky pekne obrašiť. Ale snažíme sa využívať to, čo v tej záhrade zrežeme, tým môžeme nastlať. Tým pádom vlastne na tej záhrade dostane to, čo z nej berieme, čiže pomôžeme si tak navzájom. Možno ani nemá zmysel nejak veľmi čistiť od opadaného lístia napríklad tú záhradu, že by to bolo absolútne čisté. Treba ho samozrejme zhrabať hlavne z trávnika, to je dôležité, z okrasného trávnika, ale to lístie zase buď do kompostu alebo pekne nastlať tým lístím. Ako aj vidíme. No. Takto nejako, presne. Tak. Ale je čas aj niečo vysadiť. No ešte stále môžeme smelo vysádzať cibuľoviny. On sa to teda nezdá, naozaj tie teploty sú stále vysoké a tie jarné cibuľoviny sadíme teraz na jeseň, tak aby naozaj prešli tou zimou a po zime bude pre nich signál začať rásť a sú tie prvé, ktoré sa objavujú, ktoré prinášajú farby a vlastne zobudzajú tú záhradu. Tu v našich končinách je také pomerne teplé počasie, nemôže sa stať, že tie cibuľoviny normálne vyrašia a potom to zmrzne, keď príde naozaj že zima. To je problém, ak by sme ich vysadili teraz v septembri. Aha. Preto pokojne môžeme aj neskôr a dokonca aj vo vyšších regiónoch môžeme aj teraz ich vysádzať. Ak dodržíme tú správnu hĺbku, čiže trojnásobok výšky cibule, tak im nič nehrozí. Jedine, čo sa stane, že čím neskôr ich vysadíme na jeseň, tým neskôr ako keby na jar začnú kvitnúť, ale musia prejsť tým obdobím toho chladu. Uh-huh. A dokonca by som to videl tak pozitívne, že keďže toto obchodníci nevedia a tlačia nám ich už niekedy v auguste a v septembri, tie cibuľoviny, a teraz považujú sezónu za uzavretú, tak sú doslova zlomkové ceny vo výpredaji a pritom teraz je ideálny čas, tak teraz by som si ich, pokojne by som počkal tie dva mesiace od toho septembra až do teraz a teraz by som si ich nakúpil a vysadzal. Čo s tým trávnikom teda? Poďme aj na trávnik, ten treba tiež pripraviť na zimu, to ma zaujíma asi najviac. Tak trávnik určite treba pripraviť na tú zimu, treba ho pohnojiť, zazimovať hnojivom z vyšším obsahu, ako hovorí pán profesor, z vyšším obsahu draslíka, ktorý naozaj pomôže tomu trávniku lepšie vyzrieť a tie korene lepšie vlastne prečkajú tú zimu a nebude náchylný k nejakým chorobám alebo nejakým poškodeniam, ktoré sa teda občas tie zimy stávajú. Ale a potom ešte pred tým hnojením ho treba tak akože zdevastovať dosť ten trávnik. No, ano, isto vizuálne vyničiť. Isto by sme mali pokosiť, neúplne najnižšie, ale aj prerezať.
Ale to by som predávala ešte tak možno októbri, teraz sme novembri, teraz by som sa už venoval viac tomu hnojeniu a už takým kvázi takému odpočinkovému režimu. Zmeška, lebo ja som ešte vertiku tato. Ale stále nie neskoro. Tak. My sme teraz dotočili posledné diely našho formátu a my sa ešte teraz dopúšťame zazimovania. Ešte bude suché počasie, ešte bude šanca, ešte sa dá. No pustím sa, ja, dobre, keď bude dobré počasie. Existujú ale aj veľké trávy, také tie vysoké, aj o tie sa treba postarať. Áno, tie treba zviazať, aby sme chránili to srdiečko, ten stred. A potom začiatkom novej sezóny, na jar vlastne zrežeme úplne až takmer pri zemi, tie odumreté veľké stebla, aby teda mali šancu vyrásť tie nové, aby mali vzduch a slniečko. Ale dovtedy počas zimy tie staré odumreté stebla, vňatia a listy poslúžia na to, aby chránili ten podzemok a to srdiečko tej okrasnej trávy pred hlavne zimnou vlhkosťou a mrazom. Nie je to jednoduché, ako je vidieť, keď sú tie trávy naozaj veľké, tak musia tam ísť dva ľudia a napevno to doslova stiahnuť tak, aby to držalo, pretože počas tej zimy naozaj môže dojsť k takému uvoľneniu toho špagátu, ak to dáme na tenko a môže sa to otvrdiť a to je vlastne taká častá chyba. Ešte stručne treba zrezať aj kvitnúce kry, to je jeden z ďalších krokov. Jedna vec sú také tie polodrevité, druhá vec sú tie, ktoré možno ešte teraz zakvitli. V podstate môžeme napríklad vidieť, že ešte stále kvitnú rúže. To je, vedia kvitnúť až do prvých mrazov, tak jemne ich pristrihneme, aby sme teda nenechali tie mumifikované, odkvitnuté kvety na... A polievať, ešte navyše polievať. To je dôležitá vec. Polievať vždy zelené druhy treba teraz, aby mali čo najviac zásoby vody pri koreňoch, pretože počas zimy sa k nej tak ľahko nedostanú, keď zmrzne. Aby sme si nemysleli, že tu je na jar vymrzli, ale oni vlastne vyschli. Dobre, tak ja utekám do tej záhrady. Ďakujem veľmi pekne. Danka, ty sa venuj práci. Ďakujeme. Poďme na to. Ničivé lesné požiare v austrálskom štáte Nový Južný Wales vytvorili